Čaute všetci pri ďalšom dieli Rýchla fyzioterapia. V dnešnom dieli si ukážeme ďalší produkt od firmy StretchFit. Jeden produkt sme už recenzovali a ukazovali, ako sa používa v predchádzajúcich videách. V tomto videu si ukážeme produkt nazvaný naťahovač krku. Vyzerá takto, pozostáva z dvoch dielov. Jeden diel je ten, na ktorom priamo ležíte, a druhý je taký nastavovateľný držiak, kde viete zväčšovať alebo zmenšovať intenzitu naťahovania. Ak nás ešte neodoberáte, tak teraz je ten správny moment stlačiť tlačidlo odoberaj, pretože na našom kanáli sa nachádzajú videá a rôzne cviky na rôzne potiaže pohybového aparátu. Každý si tam niečo nájde a môže si s nami zacvičiť. Ak vás to zaujme a chceli by ste ešte viac, môžete sa stať členmi nášho kanála RF. Všetky výhody členstva v tomto kanáli nájdete v popise s priamym linkom, kde sa môžete zaregistrovať. Veľa pacientov sa ma na toto práve pýtalo, že či je to vhodné si kúpiť, či to pomáha alebo nepomáha. Osobne som s tým nemal skúsenosti predtým, ale nechal som si to poslať na vyskúšanie, skúšal som to na sebe, skúšal som to s pacientmi a musím povedať ako doplnok toho všetkého, čo fyzioterapia robí, čiže cviky posilňovacie, uvoľňovacie, stabilizačné plus nejaké techniky, čo robí terapeut na vás, manuálne. Je to veľmi pekný doplnok celého tohto kruhu, ktorý sa zatvára hlavne pre pacientov, ktorí majú teda problémy v tej krčnej chrbtici. Ja ako fyzioterapeut vám chcem ukázať, ako sa to má podľa mňa správne používať a že by sa to nemalo možno používať čisto iba na ležania, aj keď každopádne svoju funkciu v tomto to má, ale mal by som to ako pacient používať tak, že viem, čo mám robiť predtým, počas toho, čo viem pridať k tomu obyčajnému ležaniu na tomto prístroji alebo na tejto podložke a čo by som hlavne mal robiť potom. V prvej časti si ukážeme cviky, ktoré by sme mali pekne zahriať celý systém, ktorý si potom ľahne na túto podložku, aby bol už predtým, ako si na to ľahneme, trošku zahriatý a lepšie prekrvený. Dáme si úplne také jednoduché cviky, ktoré sú úplne jednoduché na prevedenie. Hlavné je, že nám to zahrie celý ramenný pletenec a celú krčnú chrbticu. Čiže začneme v stoji a budeme robiť krásne kruhy obidvoma ramenami smerom dozadu, kde sa snažíme najprv vypučiť tie ramená trošku dopredu, vyťahnuť ich hore a potom vzadu zatiahnuť lopatky k sebe. Určite trošku vtiahneme brúško, aby sme tým krúživým pohybom neaktivovali nejaký veľký záklon v tej krížovej oblasti. A toto sa snažíme robiť počas toho, ako držíme hlavu stabilne, čiže hlava pri tomto krúžení by nám nemala nejako sa robiť nejaké svojvoľné pohyby. Snažíme sa zafixovať oči na jeden bod pred nami a zafixovať tú chrbticu v tej správnej a rovnej pozícii. Toto sa dá kombinovať s striedaním tohto pohybu, raz jedna, raz druhá, a pokračujeme tak dlho, dokým nepocítime zahriatie priamo v tých trapezoch. Čiže po určitých opakovaniach u každého, možno skôr, možno neskôr, nastane to, že začnem cítiť také napätie a prekrvenie v tých horných trapezoch, ktoré by malo byť obojstranné. Keď to pocítim, tak môžem ruky pekne vytriasť. Ako ďalší taký detonizačný alebo taký zahrievací a detonizačný cvik si dáme také kývadlo rukou, to znamená v tej istej polohe, v stoji, trošku na širšie, jemne vykloním a nakloním hlavu preč, v tomto prípade od pravého ramena, bez toho, aby som zakláňal hlavu, čiže snažím sa tú hlavu držať rovno, a s tou pravou rukou budem robiť taký švihový pohyb smerom dopredu a dozadu, kde sa snažím tú ruku nechať úplne voľne visieť v tom ramennom pletenci, čiže tu neaktivujem nejako to predlaktie ani ten lakeť. Snažím sa, aby tá celá váha tej ruky prirodzene pendlovala alebo švihom sa pohybovala dopredu a dozadu. Určite, ak neboli ramenom, môžete tomu pridať trošku dynamiky, aby ste trošku urýchlili v podstate ten pohyb tým, že švihnete rukou smerom dozadu. Tým pádom tá váha tej ruky sa trošku zvýši, pretože to multiplikuje tá rýchlosť pohybu tej ruky. A tým pádom to pôsobí viacej detonizačne a ťahovo na ramenný pletenec, súčasne na tú krčnú chrbticu, a snažíme sa tú hlavu mať zaklonenú smerom preč od toho ramena a ruky, ktorú kýveme. Určite toto nerobíme dovtedy, dokým cítime ten trapez, pretože ten trapez práve že v tejto pozícii cítiť asi nebudeme, iba taký jemný ťah z toho naťahovania, ale skôr si povieme, že zostanem v tomto pohybe minútku, nech to pekne prekrvím, detonizujem. To isté po minútke
Môžem trošku uvoľniť, spravím na opačnej strane, čiže hlavu ukloním preč od toho ramena, s ktorým budem švihať vpred a vzad a snažím sa takým pravidelným pohybom švihovým kývať s tou rukou a švíhať vpred a vzad. Robím, ako som už predtým povedal, takú minútku. Nech sa to pekne všetko prekrví. Ak by vás trošku bolel krk, tak môžete aj menej ten úklon robiť, záleží od vašej pohyblivosti. Dôležité je mať trošku ako keby tú vzdialenosť od toho ramena väčšiu, ako je v tej pozícii napriamo. A dáme si ešte jeden posledný cvik, ktorý by nám mal trošku zmobilizovať tie stavce samotné do pohybu. Robíte to s opatrnosťou iba v rámci vašej pohyblivosti, nepôjdeme moc cez bolesť, iba do takého jemného ťahu. A sú to obyčajné jednoduché cviky, kde buď v sede alebo v stoji. Budem robiť na striedačku viacej pohybov alebo separátne podľa toho, ako koordinačne vám to pôjde lepšie. Ja to rád robím tak, že v stoji pomaličky rolujem s krčnou chrbticou smerom dole, bez toho, aby som sa začal hrbiť a snažím sa zísť čo najnižšie, ako sa mi dá. Z tejto polohy pôjdem zase stavec po stavci smerom do rovnej pozícii. Ak nemám závrate, tak kľudne aj do jedného záklonu. Toto zopakujem 2-3 krát. Aby záklon vám robil problém, tak treba ho vynechať. Keď sa dostanem tretíkrát dole, spravím taký polkruh, ako keby som sa šiel pozrieť na ľavé rameno a jemne cez ľavé rameno, poťah svalov. Ak by vás to blokovalo na opačnej strane, tak menej, netlačíme do toho. Ak to ťahá na tej protiľahlej strane, tejto, tak je to v poriadku. Znova pozriem dole na rameno a idem pozdĺž hrudného koša centrálne na hrudnú kosť, pozriem na pravé rameno, kľudne tam trošku pobudnem, kde cítim nejaké pnutie alebo napätie a snažím sa tak pozrieť jemne cez to pravé rameno. V tomto prípade samozrejme to má ťahať tu, ak to blokuje tu, tak nemusím tlačiť do tých rotácií moc. A toto tiež zopakujem 2-3 krát. A vrátim sa znova k tomu predkláňaniu v tej rovnej pozícii. Smerom dole. Smerom jemne dohora. A keď si dám tu na 2-3 okruhy, tak mi to musí úplne stačiť na to, aby som pripravil i tie stavce, i tie svaly na to, čo chcem, aby fungovalo na tej podložke. Ideme si ukázať, z čoho to pozostáva. Pozostáva ten vlastný diel, na ktorom ležíme, z takej vyslatej, mekej časti vnútornej, ktorá slúži na to, aby sme si netlačili moc na tie spinálne výbežky, to znamená také tie ďobky, čo cítite pozdĺž chrbtice, ktoré sú priamo na stavcoch. Popri tých stavcoch sú také akupresúrne body, sú tu aj nejaké magnety. Tie akupresúrne body sú celkom akože fajn, lebo nám budú počas toho, ako na tom ležíme, trošku ako keby tlačiť na svalstvo pozdĺž tej chrbtice, čiže trošku ako taká stimulácia do uvoľnenia. Máme hornú časť, ktorá je tá hlavová časť. Tunak ja si tou lebkou láhnem presne na to, kde končí lebka, na to, aby mi to tam zastimulovalo tie úpony alebo tie časti, ktoré prechádzajú z krčnej chrbtice priamo na zadnú stranu lebky. A v tejto časti nám bude tá hlava takto visieť. Hej? Tieto dve časti sa skladajú týmto štýlom do seba. Sú tu rôzne stupne, vždy začíname tým najmenším, čiže dáme si ten najmenší stupeň, aby tá trakcia, to ošetrenie alebo ten pocit toho uvoľnenia bol čo najjemnejší. Potom sa to položí na podložku a ľahneme si na to, ukážeme si ako. Keď na tom ležíme, vidíte, že vlastne tá dolná časť prechádza skoro až do tej hrudnej, respektíve už je na tej hornej hrudnej chrbtici. Tam sú aj tie vyčnievky, ktoré vlastne tlačia na tie svaly pozdĺž tej chrbtice. Táto vykrojená časť by mala byť presne na tom ohybe tej hlavy a lebky. Čiže ak si nie ste istí a tá hlava nebude mať tendenciu, že padá trošku dozadu, tak si moc nízko, musím sa posunúť trošku vyššie. Musím mať taký pocit, že tá hlava ako keby chce padnúť dozadu, ale zastaví ju
ten oblúk, ktorý má byť zaseknutý vlastne v tej drážke pod tou lebkou. Môžu mať buď vystreté alebo pokrčené nohy, určite na začiatku treba začať jemnejšie, môžete nechať aj pokrčené tie nohy a ruky môžeme vystrieť pozdĺž tela a najprv si tak ako trošku zvykneme na to, že čo to vlastne robí, kde ma to tlačí, kde ma to bolí aj medzi lopatkami, lebo v určitých prípadoch sú tie stuhnuté časti tej chrbtice už v oblasti lopatiek, čiže už tam môžem cítiť nejaký efekt toho tlačenia tých výstupkov medzi lopatkami na tých miestach, kde tie svaly sú stuhnuté. Keď mám taký pocit, že viem na tom si tak trošku akože aj uvoľniť sa, tak si trošku vychutnám ten pocit, že vlastne ja musím pustiť, hej? Že ja by som mal pustiť, že sa trénujem takéto uvoľnenie, nech tá hlava však vážne, že voľne visí, aby som nemal tendenciu dvíhať ju, ak by som mal pocit, že keď som to pustil, že som predsa len zle, lebo vy stále budete mať trošku také napätie v tom tele prvýkrát, že čo, ako mám cítiť. To chce iba trošku času, lebo keď to telo pustí, tak môžem prísť na to, mohol by som trošku vyššie a tu sa cítim lepšie, hej, že tá hlava má tú tendenciu ťahať sa vlastnou váhou dozadu. Tuto to cítim krásne pod tou lebkou v tej oblasti hornej krčnej, kde sa upínajú tie svaly a kde sú tie priestory, ktoré lemujú lebku. A v tejto polohe určite na začiatok by som si dal zo pár dýchových cvičení. Keď už nájdem takú tú polohu, kde viem relaxovať, tak sa budem snažiť, že nadýchnuť cez nos do brucha a vydýchnuť ústami. Kedy stačia 3-4 výdychy, nádychy, kde pocítite ešte taký ten väčší release alebo uvoľnenie. A potom už viem iba obyčajne ďalej dýchať a zo pár minútok zostať ležať na tejto podložke. Čo by sa nemalo stať, že by sa vám začala krútiť hlava, točaky alebo nejaké stavy paniky, vtedy určite prerušte to ležanie na tej podložke a skúste to neskôr, či to bolo ojedinelé, alebo sa to bude stávať pravidelne. Ak to pravidelne bude problém, že sa neviete na tom uvoľniť a máte z toho nejaké prejavy tohoto typu, tak to určite nepoužívajte. Keď už som si na to zvykol a robil som to zo pár krát, že na tom ma tak trošku poleškám, hej, ten časový limit, koľko na tom ležím, není nejako fixne daný, ale nemusím to preháňať. Aj keby som sa cítil dobre, určite tam nezostávam pol hodinu. Na začiatok by som odporúčal tak maximálne 2 až 5 minút denne to robiť a potom postupom času to môžete predĺžovať. Dôležité je, ak mám pocit, že som ešte stále napätý, zapojiť do tohoto dýchanie. Keď je toto fajn pre vás, je to taký ten prvý krok k tomu spoznaniu toho produktu, tak ja som si tam už popozeral nejaké veci, čo by som tam vedel robiť, keď som to skúšal. V rámci toho by som ešte viacej zastimuloval uvoľnenie aj tých malých svalov tuto hore. Čiže som to skúšal kombinovať s takými jemnými pohybmi hlavy, ktoré by mali mať účinok hlavne pre tých, ktorí majú problém v tej hornej krčnej, tam, kde to za tými ušami, kde sú tie bolesti hlavy, kde to vyžaruje do toho temena, do polky tváre, ale aj pre pacientov, nie že obyčajných, ale pre tých, ktorí boli jednoducho ten krk. Čiže keď viem sa uvoľniť na tom a zvládol som tú prvú fázu, tak viem v tejto polohe robiť taký jemný predkyv alebo kyvkanie smerom hore a dole. Hej, tuto by som mal cítiť, že aj aktivujem tie svaly hore a súčasne ako keby cez ten tlak tej oblej časti, na ktorej ležkám, robí takú jemnú masáž toho záhlavia. Hej? Čiže ono to aj tak trošku masíruje. A viem si takto trošku zmobilizovať, keď sa mi dá aj viacej, môžem aj viacej pokývkať.
Hej, zo párkrát, 10, 15, 20 krát podľa pocitu, určite to nerobím hodinu a potom znova vyskúšam to predýchanie. Viem tu trošku zacieliť ten tlak cez tú oblú časť aj na jednu stranu s tým, že robím také ako keby maličké nie s ľavou. A tu môžem pocítiť, že moja ľavá strana napríklad je voľná aj u mňa, cítim napríklad na tej pravej strane, že tunák mám nejaký väčší problém, čiže takým tým testom toho válkania zistím, ktorá strana je u mňa v tom záhlaví taká ako keby tvrdšia. Ukážem to na tej ľavej strane, aj keď ja cítim tú pravú, pretože z tejto strany ma vníma teraz kamera. Čiže ak by som pocítil napríklad na tej ľavej strane, tak viem sa do nej tak trošku ako keby zaprieť. Že trošku si láhnem viacej na to. Pocítim, ako pekne tá oblá časť mi tam zatlača a viem tu trošku si to takým jemným krúžením, ako keby som nosom robil takú malinkú kružnicu, pouvoľňovať, zase 10-15 krát. Samozrejme viem to preventívne robiť aj na tej druhej strane, tam pocítim možno nejaký rozdiel. Všetko tak jemňučko, hej. Keď mám pocit, že potrebujem, že to je trošku inde alebo viacej bolestivé, keď robím väčší kruh, môžem aj trošku väčší, no nemal by som sa tam váľať akože nejakými veľkými oblúkmi, mal by som pocítiť to, že tým jemným krúžením ako keby zacielim trošku ten tlak viacej na také tie štruktúry, buď šlachovo-fasciálne alebo svalové samotné, kde mám väčšiu stuhnutosť tých malinkých svalov z záhlaví. A znova to budem kombinovať s tým obyčajným uvoľnením a dýchaním. Tieto veci viete určite bezpečne používať v rámci uvoľnenia týchto horných častí a veľmi veľa pracujem manuálne práve v týchto oblastiach, kde pacient leží v mojich rukách a ja sa tam prstami trošku hrám s týmito svalmi. Zdá sa mi to ako celkom dobrá náhrada a suplovanie toho terapeuta. Treba trošku ako cít na to, ako netreba ísť do toho z hurta, ale viete sa s tým pekne pohrať. Čo viem povedať určite, ak nepociťujete nejaké závratie alebo fakt, že točenie hlavy, tak aj amatér bez toho, aby mal nejakú znalosť, si vie nájsť krásne uvoľnenie v týchto malinkých pohyboch, čo sme si ukázali. Nakoniec to viem ukončiť aj tak, že proste teraz som si spravil aj ten úvod, aj ten stred s pohybom a viem si na tom dokonca potom iba tak poležkať 2-3 minútky. Čiže celé toto vieme robiť so všetkých krokoch. Prvé razy tých 5 minút, pomaličky to potom predĺžujem. Tú strednú časť, tu, kde cez pohyb zacielujem to uvoľnenie buď do jednej, druhej strany alebo oboj strane, cez to predkývávanie. To určite nepredĺžujem na dlhé minúty. Tam mi to stačí zo párkrát spraviť na jednu, na druhú stranu. Netreba to tam preháňať, lebo tá citlivosť v tých miestach po tom ošetrení alebo potom, ako ste to robili, môže byť väčšia. Čiže hrám sa s tou v predĺžovaní, ležaní na tejto podložke skôr s tými minútami úvodnými a záverečnými. S tou pohybovou časťou tam určite nie viac ako minútku, 2 sa s tým hrajkať. Čiže ukončil by som to potom tak fakt, že tie 2-3 minútky, keď to robím prvýkrát, robím čisto iba skúšam cez to tých úplne pustiť všetko, že keď sa mi to lepšie púšťa to telo s vystretými nohami, tak vystriem tie nohy, a nechám to tak. Takto by som cvičil. V záverečnej časti, potom ako som si na tom poležal, je dôležité, keďže sme uvoľňovali, dať trochu tým svalom naspäť svoj vlastný tónus, ten, ktorý by mal držať všetko pokope, aby to nebolo úplne že rozhádzané. Čiže tam iba zo párkrát potom, ako som sa na tom pouvoľňoval, môžem buď v sede alebo v stoji. Keď už sedím, tak pekne v správnený set. Dookola ísť také napínacie
cviky, kde sa snažím držať hlavu rovno, bez nejakého pohybu a rukami na striedačku robím striedavý tlak smerom do lebky, raz do jednej strany, raz do druhej. Mojou úlohou je tú hlavu nenechať pretlačiť, netlačiť do tej ruky, zostať v tej centrálnej polohe, vnímať iba ten tlak, ktorý spraví ruka a ten protitlak, čo musí robiť krčná chrbtica, respektíve hlava. Robím to zo párkrát, 3, 4, 5, 6 krát maximálne z jednej, druhej strany. Robím to smerom dozadu, ako keby som chcel ísť smerom do rúk, vzad. Robím to smerom vpred do dlaní. Hej. Viem tieto pohyby pekne aj kombinovať, že pôjdem si správa, dopredu, doľava, dozadu. Keď tu spravím 3-4 otočky, úplne to stačí na tú tonizáciu tej stability v tej krčnej chrbtici a budem to kombinovať už s posledným cvikom, ktorý je ale s naťahovacou gumou. Tento cvik robíme s tou gumou, naťahovacou úplne ľahkou, nemusí byť úplne tá najťažšia. Chytím si obidva konce a postavím sa na ňu približne do stredu, aby som mal rovnaký ťah vpravo a vľavo na ruku. Nohy sú jemne pokrčené, trošku vtiahnem pupok, hlavu sa snažím držať rovno a robím súmerné malé kruhy, nemusí byť veľké, symetricky s ramenami dozadu. Nedvíham lakte, ťahám to všetko cez tie ramená a snažím sa udržať hlavu pekne rovno. Zase robím to toľkokrát, dokiaľ pocítim zahriatie v tých trapézových svaloch, to sú tieto hore. A u niekoho to bude, že si spraví 5-6 krát, už bude cítiť, u niekoho to bude potrebné podľa šírky a hrubosti gumy a kondície možno 10-15 krát, ja už to pekne cítim, čiže to mi úplne stačí na tú tonizáciu. Ak nemáte tieto cvičebné gumy, máme partnerský web, ktorý je v linku v popise, kde si môžete zadovážiť tie gumy, ktoré používam ja. Ja používam od firmy TheraBand, nájdete ich na tom portáli. Link na tú stránku, kde si tie produkty môžete pozrieť, nájdete v popise aj s môjim zľavovým kódom. Ale hlavným našim produktom je naťahovač krku, ktorý sme si práve predstavili. Na tento máme tiež partnerský link a zľavu priamo pre vás s popisom Rýchla fyzioterapia 11. Priamy link nájdete v popise. Určite sa to oplatí, chalani vymávajú často akcie na to, že je to aj lacnejšie v kombinácii s inými vecami podľa toho, kedy toto video pozeráte. My v natáčaní, teda v dobe natáčania tohto videu máme súťaž aj na tento naťahovač krku. Každý, kto sa stane členom nášho kanála, je automaticky zaradený do žrebovania, ktoré bude v najbližších dňoch, aby to každý z vás, teda výherca, dostal ešte do Vianoc. Ak túto podložku už máte a skúšate na tom rôzne veci, vyskúšajte to v koncepte, ako som vám to práve ukázal. Ak ju nemáte, určite si ju kúpte, nič tým nepokazíte, keď takto darujete ďalej, ak sa vám to nebude páčiť, ale ja si myslím, že si to necháte. A napíšte nám, ako sa vám s tým darilo, aké ste videli výhody, nevýhody, či vám pomohli aj tie veci, čo sme si v rámci tohto ukázali z môjho fyzioterapeutického pohľadu. A vidíme sa pri najbližšom videu. Majte sa!